Ľudia, vítajte na 14. zápase a druhom zápase v semifinále. Ľudia, dneska tu je Nepal versus Chorvátsko. Vidíme, Trnavský je za Nepal a Balažík je za Chorvátsko. Vidíme Trnavský, jak odkopol loptu vedľa brány, ale to určite nevadí. Ale vidíme, Trnavský získal loptu. Získal. A je to gól! Je to 1-0 pre Nepal. Chorvátsko prehráva 1-0. Vidíme Trnavského, aký je šťastný, aký je proste nahajpený, ale vidíme, že Balažík sa nevzdal a je to 1-1. Chorvátsko vyrovnalo nad Nepálom 1-1. Toto je pekná remíska, lebo tento zápas má iba 2 minúty. To je fakt rýchle, keď sa hrá na Matikape iba stále do 5 gólov, čo je dobré, lebo to je poznal to tie malé šteniaca. Môžeme vidieť, jak Trnavský strategicky rozmýšľa, jak by mohol prejsť Balažíka a strieľa na bránu, je to 2-1. Ale čo poznajú sú Nepal góly. vyhráva 2-1 nad Chorvátskom. Toto je veľmi pekný zápas a veľmi rýchly, lebo taký rýchly zápas som ešte ani nevidel. Boli 3 až 4 minúty, ale toto je asi najkratší zápas, ale vidíme, Trnavský zabranil Balažíkovi, aby strelil na bránu. Dobre, vidíme, Trnavský teraz vidíme, že pozerá na jeho nohy, aby vedel, kam ide, ale vidíme, že Trnavský ide dopredu. A je to gól, je to 3-1 pre Nepal, Chorvátsko prehráva 3-1. Toto je fakt pekný zápas, lebo Trnavský vyhrá svoj prvý zápas na Matikape. Úplne, že svoj prvý zápas. Čo je? Čo spravil? Vidíme, že Balažík spadol, lebo nemal poriadne zaviazané šňúrky na topánkach. Ale to sa stáva, lebo takedy slabo zaťahne také šňúrky. To nevadí. Teraz sa vráťme späť k zápasu. Môžeme vidieť Balažíka, jak smeruje v rýchlosti na Trnavského, ale Trnavský sa nedá odradiť, ale vidíme, že je to gól, je to 4-1 pre Nepal. Chorvátsko dneska pôjde asi domov, ako nevysmievam sa, ale už to vypadá tak, lebo Chorvátsko asi už nemá šancu premeniť na 4-4. Takže vidíme, Nepal to už ani snažiť sa nemusí. A vidíme, už Trnavský si prešiel Balažíka, ide na bránu a je to gól, je to 5-1, ak sa vám páčilo, nezabudnite kliknúť like, odbrať zvonček a to bolo všetko z posledného videa semifinále, čaute.